Což mi voláte? Dobre, prepáčte ľudia, len mi volala skupina jedna. A teraz musím točiť od znova. Takže mi je to úplne naštvalo. Úplne ma to naštvalo. Hej ľudia, No, možno ťa počujem. dáme si tady takovou challenge. Dokud tady s Tomášem nedáme vin, neukončíme tady to video. Jo. A to už nebudeme hrať do rána. Počkaj, zajtra je škola. Není, zítra je sobota. Jo, aha, ale ja v nedeľu nebudem, hej. V nedeľu nebudem doma, ľudia. V nedeľu nebudem doma, lebo pôjdem na vystúpenie. Pôjdem vystúpať pre starých rodičov. Hej, nevyhľadajte minička. Takže, sorry, hej. Hej, počkej, Tomáši, počkej. Teraz by dostal ten žipek. Nie, dobre, ale dobre si ma dal. Ty teraz by som... Joj, ja idem do záberu. Typek, za mňa nové... Ja fajtím a to je typek. Dostal do bielých, 31 do bielých. Poď. Ja idem po ňom. Ja dostávam. Som Gigi. Dobre, poďme pomôcť. Aura malá. Aura. Rebootujem sa rýchlo. Dobre? Joj, ja idem do Bastaderu. Tak, dobre. Tebe sa tu predtým batlom neukázal. No dobre. Poď. Dobre. Ja môžu byť ako úplne v čilu. Okej, ale ja nie. Ty vieš? Hej, ja som zomrel zo nejak viac. Z normálnej čestky vypadla ako to tá. Humpa. Nie, ja budem typka. Dobre, ja ho nezabiješ, nič tu je. Nie, nechod do toho, do zóny. Choď inde, lebo oni cheatujú tam. Dobre, Dobre. Si úplne šilu, ne? Úplne šilu si. Padej nikam inám. Dobre, ja padám úplne inde. Padám semkaj. Tu je dokonca i česká. Aha, tam nie je česká. Musíš si být jistý, kámo, že tam nejsou lidi. Jsme blízko seba, tak to je GG, já jdem hned. Takže. Úplně jsem ďaleko od teba. Tak se pozri, kde si. Rare čestka. Huntinga. Epická. Wow. Dobre. Tak. Dobre. Som na... Ty, ale ja keď dokončím moje veci, dobre? OK. Rangerka. Ty to tá... OK. Mám rangerka. Dobre, ja si dávam vyjozať, čože. Tu nejde, hej, oni tam Hej, potom čakám, hej, keď hodíš. Ty nám vyhodím. A potom si môžeš dať... Ne, už to hoď to. Nie, ja počkám na teba. Vole, počkám na teba. Počkej, ja tu samka, alebo... No poď tu. A nechceš jít ty ke mně? Tak hádžem to tam. Hodil som to tam, tak je. Aha, tak to tam skluzlo. Tak poď. Rýchle. My hráme build.